Európska prokuratúra dnes jasne položila na stôl dôvod, pred ktorý dôvod samotný môžu byť pozastavené európske zdroje pre ministra Takáča, pre farmárov a pôdohospodárov. Je to veľmi zaujímavá téma, pretože tu zachádza politický súboj až tak ďaleko, že ničí základné princípy spoločnosti a Brusel to nechce tolerovať, chce si chrániť svoje investície, respektíve peniaze, ktoré nám na Slovensko posiela. O čo ide? V minulosti bolo bežné, že pri schéme podpory finančnej, ktorú sme robili na základe európskych peňazí, pokiaľ tieto peniaze mali dostať k ľuďom, ktorí sú vyšetrovaní alebo sú namočení v závažných kauzách, tak dostali stopku. Jednoducho nemohli by im byť poskytnuté tieto dotácie. Minister Takáč tento systém zmenil tak, že až dokedy nie ste odsúdení, tak môžete tieto peniaze čerpať. Čiže to je presne ten politický súboj a to tvrdošíjne nastavenie, že podporujeme našich ľudí, nech majú akékoľvek kauzy, nech ich ktokoľvek stíha, nech akékoľvek obvinenia sú na nich a jednoducho ďalej budú brať štátne dotácie. Poprvé je to farizejstvo práve preto, pretože presne z tohto istého obvinujú Šimečku, ale na druhej strane budujú systém pre svojich ľudí, aby to mohlo fungovať pre nich úplne rovnako. Pretože to urobil minister Takáč. Nastavil systém tak, aby obvinení, obžalovaní ľudia mohli brať peniaze a stavať si všetky tie fafokany a podobné haciendy. No a Európska prokuratúra si to všimla a upozornila na to Európsku komisiu, čiže presne tú inštitúciu, ktorá dáva peniaze na Slovensko, aby podporovala poľnohospodárov a farmárov. A toto je samotný tento dôvod, že minister takto zmenil tento princíp a tento systém. Stačí na to, aby Európska komisia zastavila peniaze, ktoré dáva na Slovensko. Je to škandál, pretože minister Takáč by mal chrániť finančné záujmy aj Slovenska, chrániť finančné záujmy Európskej únie. A práve tá ochrana spočíva v tom, že pokiaľ máte podozrenie na niekoho, kto môže tieto peniaze zneužiť a ukradnúť, spreneveriť, keď viete, že je niekto namočený v kauzách, tak mu ich preventívne nedáte, aby sa tieto peniaze nestratili, nenapísali na biele kone a nerozplynuli niekde v nenávratne, ako to často pri týchto schémach býva. A je to práve zachádzanie až príliš ďaleko v tom politickom boji a nastojčenie si na svojich ľuďoch, čiže na ľuďoch Smeru, ktoré majú obrovské kauzy a bránenie až do krvi týchto ľudí, napriek všetkým týmto kauzám, čo nám spôsobuje obrovské škody a môže viesť k obrovským škodám. Európa nám to tolerovať nebude. Dokedy to budete tolerovať vy, milí voliči, ktorí podporujete ešte túto vládnu koalíciu? Dokedy?